vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom podujatí pri príležitosti. A prečo sme vlastne vo zvolenie? Prišli sme predstaviť krásnu knižku, ktorá sa volá Pomník plný lesa. Táto knižka pojednáva o výnimočnom človeku, ktorým bol lesník Ladislav Alsnauer. Jeho celoživotné dielo je posolstvom nám všetkým, že človek, ak chce, dokáže naozaj veľké veci. Padla otázka, prečo sme vo zvolenie? Zvolenie je hlavné mesto lesníctva na Slovensku. No a prečo tu majú takú zimu, keď majú toľko dreva? No lebo je december. Ale keďže sme vo zvolenie, bolo by asi najlepšie privítať tú prvú dámu mesta, primátorku zvolená, pani Lenku Balkovičovú. Pani primátorka, dovolte, aby sme vás pozvali sem k nám na pódium. Všetkým krásny podvečer. Vítajte medzi nami, sme radi, že ste prišli. Zvolen a lesníctvo. Ako vznikla táto myšlienka? Vytvoriť hlavné mesto lesníctva, alebo mesto lesníctva. Tak v roku 2015 náhodné stretnutie viacerých inštitúcií zameraných na lesníctvo a mesta Zvolen v podstate slovo dalo slovo a podpísala sa zmluva, také memorandum o spolupráci. Tá myšlienka sa rodila možno dlhšie, ale o to vrelá je a stále žije a stretávame sa pravidelne na pôde mestského úradu a snažíme sa vymýšľať, ako by sme odprezentovali čoraz najlepšie Zvolen ako mesto lesníctva. Však dôkazom toho je tu, že vy ani jeden z vás není Zvolenčan, ste na Zvolenskom námestí a idete krásne podujatie pre nás pripraviť, my sa veľmi tešíme. Áno, pani primátorka, pokiaľ sa nemýlim, na území mesta pôsobí 11 lesníckych inštitúcií. Prezerajte, aký je váš vzťah k lesníkom, k lesom? No, môj vzťah je veľmi dobrý, lebo ja som sa vydala do lesníckej rodiny, takže od kedy som prišla do Zvolena, ničom inom nepočúvam, ako o lese, o polovníctve, o ja neviem, čistení chodníkov a donášanie senádov, takže ja s tým žijem, les mám veľmi rada, rada tam chodím, naozaj viem aj o tej ochrane a o tej správe lesov, teraz máme správe aj lesný podnik mesta Zvolen, kde sa musím zaoberať aj touto problematikou, takže les mi je blízky, teším sa z neho, je tam krásne a človek tam veľmi dobre relaxuje. Pani primátorka, želáme hlavnému mestu slovenského lesníctva všetko dobré a vám osobne šťastné, veselé, požehnané sviatky, veľa síl do práce pre toto mesto. Ja ďakujem veľmi pekne, to želám aj vám, samozrejme, obzvlášť teda tým mimo zvolenským, lebo tým ostatným ešte zablahoželám, ale ja sa veľmi teším z tohto podujatia a dúfam, že si to všetci krásne dneska užijete. Pekný večer. Ďakujeme pani primátorke. A knižku treba nielen napísať, zostaviť, ale aj vydať. A preto nám dovolte, aby sme teraz privítali tých, ktorí stoja za jej vydaním. A sú to dve organizácie. Za štátnu ochranu prírody Slovenskej republiky je to riaditeľ sekcie ochrany prírody a krajiny, pán Roman Bies. A za Lesy Slovenskej republiky, štátny podnik Banská Bystrica, je to osobne generálny riaditeľ, pán Marian Staník. Vítajte, páni. To, že knižku financovali tieto dve inštitúcie, je podľa môjho skromného názoru na stupnici zázrakom niekde tesne za nepoškvrneným počatím. Ale je to o to cennejšie, že sa spojili ochranári a lesníci, aby v prieniku svojich záujmov našli niečo, čo môže byť odpovedou na otázku, ako ďalej v lesníctve a ako ďalej v ochrane prírody. Páni, dovoľte, aby som vás poprosil o krátky príhovor. Dobrý večer, prajem. Na úvod mi dovolte povedať, že to, že tu stojím s zástupcami štátnej ochrany prírody, neznamená, že sme úľaví nepriatelia, znamená to to, že máme rovnaký záujem v lese a o spoluprácu v lese, o ochrane prírody, o ochrane lesa. To je na úvod toľko, aby sme ste si nemysleli, že sme tu nejakí úľaví nepriatelia. Začal by som so pár slovami ohľadom dnešného podujatia, dnešného uvedenia knižky nášho kolegu, bývalého kolegu, pána Ladislava Alsnauera. Vážená pani primátorka, milí Zvolenčania, kolegyne, kolegovia, prajem vám pekný, pomaly už sviatočný večer. Som rád, že sa stretávame tu uprostred hlavného mesta slovenského lesníctva, ktorým Zvolen bez pochyby je. A som ešte radšej, že naše stretnutie má taký zaujímavý dôvod
ako je uvedenie tejto knižky. V posledných týždňoch ste si mnohí všimli živú diskusiu o našich lesoch. Otvorená diskusia vždy posúva svet dopredu a ja verím, že tomu tak bude aj v tomto prípade. A že ja osobne využijem aj s mojimi kolegami túto príležitosť a verejnú diskusiu v prospech lesníctva. Lesníci sa v nej dostali do úlohy tých, ktorí ničia národné parky. Nie sme bez chýb, no takéto tvrdenia popierajú históriu lesníckej profesie. Kalamita nemusela dosiahnuť také rozmery, keby nám bolo umožnené včas reagovať a konať. V podstate nášho poslania sme sa totiž nikdy nespravedne verili. To je lesy múdro využívať, trvalo chrániť a ak prídu zlé kalamitné časy, tak doslova zachraňovať. Napriek tomu však otvorenie témy lesov, hoci aj týmto spôsobom vítam a teším sa na spoločný postup v ochrane a obnove lesa. Vo svojej 700-ročnej histórii sa lesníci nemajú za čo hanbiť, pretože lesnícky stav vznikol kvôli záchrane a obnove lesov a toto svoje poslanie lesníci splnili a aj teraz naplňajú. Sme si vedomí, že v období meniacich sa klimatických pomerov a narastu záujmu spoločnosti o lesy musíme týmto skutočnostiam prispôsobovať aj našu prácu. Naším cieľom vždy bol les, no dnes zdôrazňujeme, že to musí byť najmä les odolný, les okulahodiaci, les, ktorý trvalo plní všetky svoje životodárne funkcie. To je zásadná úloha, ktorá stojí pred lesníctvom v 21. storočí. Pekným dôkazom nášho rozhodnutia je aj kniha, ktorá sa o chvíľu práve z tohto miesta rozbehne do sveta čitateľov. Možno si poviete, že to teraz len lesníci lapajú po dychu a snažia sa zareagovať na spoločenský pohyb. Nie je to pravda. Táto kniha nevznikla na našu objednávku, napísal ju sám život. Či lepšie povedané, napísal ju život nášho kolegu, znamenitého lesníka Ladislava Alcnauera. Tento náš kolega, ktorý sa stal prekopníkom prírode najbližšieho hospodárenia v lese, známeho pod názvom Výberkový hospodársky spôsob, 10 ročia statočne presadzoval takéto hospodárenie a dnes, rok potom, ako odišiel do večného lesa, vstupuje do lesníckej histórie, ako napríklad, že hospodáriť sa dá lepšie a má sa lepšie hospodáriť. Nehovorím to ja, generálny riaditeľ, ktorý som žiaľ nemal možnosť pána Alcnauera osobne spoznať. Hovoria to desiatky jeho kolegov, ktorí sú autormi tejto knihy. Nájdeme medzi nimi profesorov, radových zamestnancov, lesníkov i ochranárov. Všetci hovoria jednou rečou. To, čo nám tu zanechal praktický lesník Ladislav Alcnauer, je aktuálny cestovný poriadok do budúcnosti moderného lesníctva. Lesníctva, ktoré vždy dokázalo lesy chrániť a obnovovať. Lesníctva, ktoré nie je služkou pre záujmy jednotlivcov, ale službou pre zdravú krajinu. Pán Alcnauer často hovorieval, že ak sa presadí výberkový spôsob hospodárenia, spory medzi lesníkmi a ochranármi stratia zmysel. Mal pravdu a dôkazom toho je aj to, že tu dnes stojím so zástupcom štátnej ochrannej prírody Slovenskej republiky. Rozhodli sme sa spoločne podporiť vydanie tejto výnimočnej knihy. Netvrdím, že vďaka tomu budú už zajtra všade výberkové lesy, to je úloha na nám mnoho rokov dopredu, no sme pripravení sa takémuto hospodáreniu čo najviac priblížiť. Pri našom snažení budeme spolupracovať s každým, komu na lesoch naozaj záleží. S lesníckym školstvom, s výskumom, s ochranármi aj s aktivistami. Budem rád, ak knihu Pomník plný lesa, ktorú o chvíľu predstavíme, príjmete nielen ako prejav našej úcty k životu a dielu výnimočného lesníka Ladislava Alcnauera, ale aj ako náš vianočný dar všetkým ľuďom, ktorým záleží na budúcnosti slovenských lesov. Posielame vám tento dar spoločne, lesníci a ochranári, s vedomím, že lesy sú trvalým nositeľom krásy, harmonie a života. Som presvedčený, že sa tak stane aj vďaka stretnutiam, ako je toto dnešné. Prajem vám krásne vianočné sviatky a po nich samozrejme aj šťastný nový rok pre toto mesto a pre celú našu krajinu. Lesu zdar. Ďakujem, pán generálny riaditeľ. Vážená pani primátorka, vážené dámy, vážení páni,
Bol som generálnym riaditeľom štátnej ochrany prírody splnomocnený, aby som vám z tohto miesta a pri tejto vzácnej príležitosti posunul niekoľko myšlienok, ktoré pán riaditeľ sformuloval vopred. Čas ako taký má mnoho charakteristík a ich obsah často závisí od interpreta. Každý z nás sa už počas svojho života s nejakým určite stretol a pravdepodobne ešte stretne, no čas ako taký, či jeho plynutie, už máme všetci viac menej vlastný názor. Každý z nás ho vníma inak. Niekomu je bližšia interpretácia fyziky, iný uprednostňuje vysvetlenie a vysvetlenia filozofov. Tak napríklad čas je podľa Aristotela podmienka pohybu, a to miera pohybu podľa zásady predtým a potom. Entitu predtým či potom vsúvame do našich výstupov účelovo tak, aby sme boli schopní vyjadriť logickú líniu hmotných a nehmotných udalostí či faktov k naplneniu cieľov. S časom sa nedá obchodovať, a to napriek tomu, že ho máme všetci. Viac či menej. Mnohí z vás mi určite oponujú, ale fakt je, že našou najčastejšie používanou vetou v súčasnosti je konštatovanie, že ho máme primálo. Nakoľko je tvrdenie subjektívne, či už je to pravda alebo nie, čas každého z nás má svoje hranice, má svoje predtým a má svoje potom, a to, ako všetci jeme, je relatívny pojem. Iné znamená v živote človeka a inak sa vníma napríklad v existencii života na našej planéte. Čas daný človeku a planéte som v jednej vete nespomenul náhodou. Ak si k ním ešte pridáme slovné spojenie klimatické zmeny či ich dopady vo všeobecnosti, je základná línia zrejmá. Vieme, čo sa nám ľuďom v tejto súvislosti podarilo dosiahnuť, aj keď slovo dosiahnuť treba v uvedenom kontexte vnímať skôr ironicky. Či sú negatívne zmeny, ktoré sa nám svojou činnosťou podarilo dosiahnuť, trvalé alebo dočasné, prirodzené či umelé, fakt je, že sú, a my sa im pozvolne prispôsobujeme, či sa nám to páči alebo nie. No snáď by sa nič nestalo, keby sme dopady zmien klímy znášali len my ľudia. V prispôsobení sa aktuálnym podmienkám vieme byť veľmi flexibilní. Tí starší z nás si ešte pamätajú doby, keď zimy boli zimami a pokiaľ bolo v lete 30 stupňov, tak to už bolo leto, ktoré sa pamätalo dlho. No zmeny, ktoré vnímame všetci okolo nás, nemenia spôsob života len nám, ľudskej populácii. Zmena sa prispôsobuje aj ostatné zložky prostredia, a tieto zmeny len násobia negatívne dopady tak, ako ich vnímame my ľudia. Tak ako sa mení prostredie okolo nás, tak ako sa mení globálny svet, je potrebné zmeniť nielen naše správanie v zmysle okamžitej reakcie na neočakávané zmeny prostredia. Je potrebné zmeniť naše doterajšie chápanie prístupu k prostrediu, v ktorom žijeme, tak, aby sme v ňom vedeli koexistovať neustále, či ako sa teraz obľúbo vraví, trvalo udržateľne, a to nielen deklaratívne, ako tomu bolo doteraz. A to sa týka najmä zásadnej zmeny prístupu k entite, ktorú všetci milujeme a bez ktorej vlastne nevieme plnohodnotne fungovať, k lesu. Tradičný prístup k lesu, tak ako sme sa to kedysi učili, už nefunguje. Intenzifikácia lesného hospodárstva, kedysi mantra lesníckej ekonomiky, je v súčasnej dobe pojem vysoko neaktuálny, a je konečne potrebné si uvedomiť, že tradičné prístupy k hospodáreniu v lese už jednoducho nestačia a už taktiež je zrejmé, že tradičným prístupom došlo k potlačeniu prirodzených regulačných mechanizmov v lesnom ekosystéme. S negatívnymi dopadmi klimatických zmien sa najlepšie vyrovnáme pozorovaním prirodzeného lesa. Ten sa ako živý organizmus so zmenami vysporiadáva prirodzene, trvalo a maximálne efektívne. Veď už nestor slovenského lesníctva vravel, príroda odhaľuje svoje tajomstvá len tomu, kto sa pozerá, počúva, pozoruje, premýšľa a hľadá súvislosti. Aj naše súčasné lesníctvo už dávno vie napodobniť prirodzený les tak, aby ostali jeho funkcie v plnej miere zachované, aby bolo možné les využívať aj hospodárskym spôsobom, no z rôznych dôvodov je v lesníckej verejnosti ťažké presadzovať práve jemnejšie, prírode blízke spôsoby obhospodarovania.
najčastejšie používaným argumentom je vyššia ekonomická či časová náročnosť týchto postupov alebo nenaplnenie požadovaného etátu a mnohé ďalšie skutočnosti. Ako je teda vidieť, na presadenie je práve potrebné mať nielen množstvo odborných argumentov, ale v mnohých prípadoch aj osobnú odvahu. Mnohým z nás práve táto chýba, aj keď si uvedomíme, že to, čo sa v lesoch okolo nás deje, nie je vždy správne. A práve preto sú ľudia, ktorí túto odvahu majú, oveľa vzácnejší. Sú to ľudia, ktorí pozerali, počúvali, pozorovali, premýšľali, hľadali a našli súvislosti. Na nás ostatných je len, aby sme ich počúvali a ich myšlienky mnohokrát prevratné, prijali za svoje, prípadne ich tak, ako sme schopní, šírili ďalej. To je povinnosť, ktorú máme voči ním. A vlastne ešte jedna existuje. Predať našim deťom prírodu v takom stave, ako sme ju prevzali od našich otcov. Jednu časť sa už nám zrejme nepodarí dodržať. Ale mali by sme vyvinúť maximálne úsilie na to, aby sme tým, čo idú po nás, odozdali prírodu čo najzachovalejšiu. Ako sme si už v úvode povedali, čas je relatívny. Môžeme sa na túto tému diskutovať, tak povediac, do nekonečna. No fakt je, že už ho veľa na to, aby sme prešli na zmenu správania voči prírode, nemáme. Štátna ochrana prírody Slovenskej republiky úprimne ďakuje aj z tohoto miesta pánovi Ladislavovi Altnauerovi za to, že celý svoj lesnícky život venoval lesu a presadzovaniu prírode blízkemu jeho obhospodarovaniu. Lesu zdar. Páni, ďakujem vám za krásne a múdre slová a ďakujem vám aj za podporu vydania tejto publikácie. Myslím, že všetkým nám je jasné, že lesy bez ochrany existovať nemôžu a jedine spoločne dosiahneme to, že príroda bude dávať vždy to, čo od nej chceme. Ten pokoj, ten kľud, proste tú krásu. No a po príhovoroch generálnych riaditeľov by nastal azda čas na krst, takže že my nemáme knižku. Nemáte tú knižku pri sebe náhodou? Peťo, vy ju nemáte, ja mám malú kabelku, sem sa nezmestím. Ja ju nemám, ja som sa spoliehal, že budete mať vy. No to je pekný prúšvih, tak teraz, aký dar občanov Slovensku dáme, keď nemáme knižku? A tí dvaja páni, čo tu boli, nemajú? Nie, asi nie. No tak to by bol zázrak, keby sa nám tu nejaká zjavila teraz. Lenže zázraky sa nedejú. Dievčatko! Dievčatko? Či kto si? Poď sem! Ty tú knižku máš? Takže zázrak sa nakoniec udial. A kde ju vzala? Poď hore. Poď ku nám. Máš knižku? Naozaj? Ukáž. No tak to je skutočný vianočný zázrak. Ďakujem pekne. A kde si ju zobrala? A na čo to chcete vedieť? Pred chvíľou ste boli takí nešťastní a teraz ste takí zvedaví. No tak... Dobre, ostaňme pri tom zázraku. No, ale keď si nám tak krásne pomohla získať knižku, mohla by si nám pomôcť ju pokrstiť? Pravda, že ale len ja sama? Nie, nie, máme tu krstných rodičov. Takže medzi nami privítame... Pani Janku Bajtošovú, dcéru Ladislava Altnauera. A pána Julka Burkovského, nestora slovenského lesníctva, ochranárstva. Pekne vítam, Julko. Toto sú naši krstní rodičia. Môžem sa vás opýtať, akými ingredienciami budete krstiť, pani Bajtošová? Ja budem krstiť ihličím stromov z hory Kloptaň, ktorú náš otec tak veľmi miloval. A čím bude krstiť Julko Burkovský? Ja vás pokrstím vodou, ktorá dodáva životodárnu silu našim lesom a bol by som rád, keby voda z Hnilca dodala životodárnu silu tejto knižočke. Dobre, poprosím našu šarmantnú asistentku, aby nám priniesla ingrediencie. Miška bude držať knižku. Postav sa, prosím ťa, medzi krstných rodičov. Patríš medzi nich. A ja poprosím, aby ste v rámci krstu vyslovili svoje posolstvo. Prečítala som túto knižku niekoľkokrát, nielen ako dcéra, ale aj ako jazyková korektorka a môžem povedať, že je krásne pravdivá. Les bol pre nášho otca chrám. Žil preň, žil v ňom.
Ďakujem všetkým, ktorí do knihy prispeli, i tým, ktorí sa podielili na jej vydaní, a ďakujem osudu, že nám dal takého skvelého otca. Ďakujem pekne. Ja ešte raz vás poprosím pre fotografov, aby ste posypali tú knižku ihličím. Myslím si, že naozaj vzácni krstní rodičia. Ďakujem. A teraz dám slovo druhému krstnému otcovi. On polieva, on krstí vodou, lebo pálenkovi bolo škoda. Knižka nepoškodila. No a prajem tej knižočke, aby si našla veľmi veľa pozorných čitateľov a aby nám cez ňu sa rozšíril aj okruh následníkov pána Alsnávera, teda tí, ktorí budú propagovať naďalej tento prírodoblízky spôsob hospodárenia. Ja som volal pána Alsnávera apoštolom vyberkovania. Ďakujem pekne pánu Burkovského. A tretia krstná mama, Miška, ktorá nám pomohla knižku získať. Ako by si ty mohla knižku pokrstiť? No, neviem, nemám ani ihličie, ani vodu. A čo tak nejakou básničkou? Takú nejakú peknú určite vieš. Tak dobre, ale neviem, či sa hodí. Skús. Táto krajina pripomína babkynu truhlu. Otvoríš ju a zrazu ti v srdci zavonia materina dúška, suchý kvet lipy a majorán. Táto krajina pripomína chrám. Chorál o človeku znie v nebe bez prestania. Studničky na jej meziach sú plné chladnej svätej vody. Vysoko na horských lúkach, v gotických vežiach zelených katedrál, nežné spieže oviec zvonia a vôňa rumančeka. Ľahučka ako závoj svadobný potichu klesá do údolia. Táto krajina pripomína chrám. V pásiku modrých dymov nad dedinou vonia živica, vrchársky tymián. Keď vchádzaš do tejto krajiny, chcel by si pokraknúť, ukloniť sa po pás a srdcom zabúchať na dubové dvere. Ale je to darmo, dvere sú otvorené a spoza nich ťa víta ľudský hlas. Nekľakaj, veď si jeden z nás a nie si v kostole. Chlieb a sol ťa čaká na stole. Krásna básnička. Úžasná, Miška, veď ty si vlastne pokrstila tú knižku Chlebom a solou, tým najzákladnejším. Ujovi Alsnáverovi by sa to určite páčilo. Čo to bola za básnička? Volá sa táto krajina a napísali ju Mikuláš Kováč. Žil tu, neďaleko, v Bystrici. Mám tu báseň rada, lebo si myslím, že máme naozaj krásnu krajinu. Často po nej s rodičmi chodívame na výlety. A krásna je iste, že aj krásny ľuďom. Lebo o všetko, aj o krajinu sa treba starať. Tak ako sa staral lesník Ujo Alsnáver. Škoda, že som ho nikdy nespoznala. Ale budem ho poznať vďaka tejto knižke. Som rada, že som vám aspoň trochu mohla s tým pomôcť. Miška, ďakujeme aj my tebe, aj našim krstným rodičom. A teraz prenecháme pódium našim trubačom. A my sa ideme zohriať.